zbytočné nešťastie pre vypaľovanie trávy. V obci Ľubiša sa plamene rozšírili na niekoľko rodinných domov. Zhoreli garáže aj autá. V nasadení je ešte aj v týchto chvíľach množstvo hasičov. Ľudia, ktorým pomáhali hasiť, sa nadýchali z plodín horenia a tak zasahovať museli aj záchranári. Napáchal obrovské škody. Poškodené sú dva rodinné domy a pozrite sa, zhorelo všetko, čo bolo v týchto dvoroch. Silný vietor napokon spôsobil to, čoho sa každý obával, a plamene sa začali šíriť na ďalšie domy. Milan je majiteľom jedného z nich. Nedávno mu zomrela manželka, má vážne zdravotné problémy a teraz sa musí prizerať na to, ako prichádza aj o strechu nad hlavou. Celý život som sa trápil na toto. Celý život. V nasadení bolo množstvo hasičov, dobrovoľníkov a pomáhali aj miestni obyvatelia. Na mieste museli zasahovať aj záchranári. Ošetrili viacerých ľudí, ktorí sa nadýchali z plodín horenia. Zle sa cítil aj tento muž. Po celý čas pomáhal hasičom, ako vedel. Aj on čakal pred sanitkou na ošetrenie. Ešte bojujeme stále. A hasiči ešte bojujú stále, takže neviem, jak to dopadne. Ale z domu nie je nič. Jedine popol. Svedkovia hovoria, že niekto v obci vypaľoval v blízkosti rodinných domov trávu. Nad ohňom však stratil kontrolu. Prvotná informácia bola nahlásený požiar trávy. Po príchode sa zistilo, že horia ďalšie tri rodinné domy. Následne sa požiar rozšíril aj na drevovýrobu, ktorá sa nachádza z druhej strany poľa. No strávia s tým, že fúka vietor, tak sa chytilo všetko. Aj domy, aj budky vzadu, všetko. V garáži bolo zaparkované toto vozidlo. Všetko zhorelo dotla. Ľudia sa do zhorených domov nebudú môcť tak skoro vrátiť. Starosta obce hľadá priestory, kde by mohli prenocovať. Uvidíme, stretieme sa poslanci už ešte dneska, tak do dvoch hodín zvolám zastupiteľstvo. Budeme prídu, že ich uvítujeme buď v základnej škole, bývalej, alebo tu im pomôžeme. Hasiči sú na mieste požiaru ešte aj v týchto chvíľach. Momentálne prebiehajú osobné práce, na mieste sa nachádzajú hasiči z Umeného, z Ranova na Topľov, záchranné brigády z Umeného, sú tu hasiči dobrovoľní z Veľopolia. Podľa posledných informácií plamene zničili 4 rodinné domy. Čo presne tento rozsiahly požiar spôsobilo, budú vyšetrovať nielen hasiči, ale aj polícia. Z Ľubiše, Katarína Kleknerová, Televízia JOJ.